Dobre, takže spustil som nahrávanie. Poďme sa spolu pozrieť na Google Ads znovu, na tú kampaň. Ukážem vám, čo som mimochodom riešil aj v podstate tento týždeň, aj minulý. Pripravovali sme práve sme to vianočnú kampaň, alebo teda kampaň, ktorá nám bude bežať na predaj online kurzov v nejakých troch vybraných kategóriách produktov. Tak vám ukážem, ako som postupoval, čo môžete na to v skratke použiť. V skratke, ako to celé urobí v tom Google Ads, alebo že aké sú možnosti. Dobre, A jedna z prvých vecí je, že je celkom vhodné si naštartovať Google Ads, aby ste si to rovno eventuálne skúšali. Takže my sme naposledy si urobili konto v Google Ads, tak ideálne by ste sa do neho rovno prihlásili. Takže prihláste sa do Google Ads. Je to celkom vhodné. Do Google sa dá potom prihlásiť, ak jedného dňa budete mať tzv. MCčko. to je ako keby účet správcu alebo ten vybraný konkrétny účet. Ja sa zámerne prihlásim ešte ako správca, aby ste videli o jednu úroveň navyše. Takže ja sa prihlásim do tých účtov. Dobre. Takže. Zakus som tam. Dobre, takto nejak to nejaké vyzerá v rozhraní Google Ads, takže rýchlo kurz geniality. Toto je teda tzv. súhrn alebo domovská home obrazovka. A vždy, ak budete spolupracovať s nejakou agentúrou alebo s nejakým zákazníkom, skoro vždy potrebujete od neho toto ID, to znamená toto číselko na prepojenie jednotlivých účtov. Takže v pravom hornom rohu vidíte pod e-mailom, po ktorý som prihlásený, pod akým správcom, fotečka, avatar a hlavne dôležité toto číselko dáme režim celého obrazovky, sme sa čo najlepšie videli. Google Ads má aj mobilnú aplikáciu, na ktorú má lákajú v ľavom dolnom rohu, alebo existuje taká aplikácia, ktorá sa volá že Google AdWords a Google Ads Editor, veľmi obľúbená, ktorú aj používajú v ALZE, všetky možné agentúry, keď budete robiť zadanie. A táto súhrná obrazovka alebo dashboard je podobná ako v Analyticse. Podobná je v tom, že v pravom hornom rohu sa vždy vyberá obdobie, za ktorú robíte analýzu. Čiže všimnite si štandardne, tam má momentálne nastavené tu na nejaké obdobie 30 dní, môže dnes, včera, tento mesiac, posledných 30 dní. Ale vidíte, mám tu od 29. po 17. 10., 10, ktorý som analyzoval. Vidíte, za to obdobie počet kliknutí, konverzie, cena na konverziu a celkovú cenu znamená, koľko nás to v skratke stálo. Všetky to dáta si vždy viete stiahnuť, vidíte, ako sa to menilo. Čiže keby som chcel dať, ja neviem, zobraziť v posledných 30 dní, nech je to rýchlejšie, tak vidíte, 4,7 teda kliknutí, 522,62, čo sa týka konverzií. Takže vidíme, ako sa nám to celé menilo v čase. Našou úlohou je vyrobiť si svoju vlastnú kampaň. Takže logicky klikám na položku kampaň, alebo tu vidíte krásne tlačidlo modré, že kampaň, alebo tu na modré plus. Čiže v súhrne na home obrazovke tu sa dá vyrobiť nová kampaň alebo idete do kampaní a odtiaľ to tiež cez plusko viete urobiť novú kampaň. Zároveň, keď ste pod, ke, keď tam tých účtov máte viacej svojich zákazníkov, tak treba dávať pozor, pod akým ste účtom, lebo potom vidíte, že tých kampaní mám tam žeriavy, mám tam oleje, mám tam kurzy, čiže tam všetko možné, takže potom v tom súhrne je to takéž divoké, hej. Takže logicky tu na vidíte, že všetky kampane, takže tu sa dá potom hore vybrať konkrétna kampaň, ktorá vás zaujíma. Remarketingová, vyhľadávacia, obsahová a tak ďalej. Čiže pozor, keď tu máte ten súhrn, nielen si vyfiltrovať, aké obdobie, ale aj ktorá konkrétna kampaň. Oni vám môžu povedať, že však nejaké divné ceny a pomery, no áno, lebo som nevybral kampaň. Dobre, chceme si ale zostaviť svoju vlastnú kampaň, takže poďme na to, klikám na plus novú kampaň. Teraz. Bude to chcieť odo mňa poprvé, čo je cieľom a vidíte, že chce, aby som vybral konkrétny účet. To preto, lebo som správca a mám tam tých účtov samozrejme viacej. Vždy to robíte pod konkrétnym účtom. Čiže ja napríklad správujem Vita Academy, takže tu možno budete treba, akože vám sa to zrejme neopýta, lebo nepoužívate toho správcu, ale teda bude tam autonsky predvolené. Podobne, keď sme to vyklikávali minulý by som povedal, že základom kampane sú ciele, ale vždy ho môžete vytvoriť bez v pravom dolnom rohu. Tých cieľov reálne bude samozrejme môcť byť viac, ale niečo je tzv. primárny alebo hlavný cieľ. Áno, najčastejšie je to predaj. Takže keby som sa teraz zahral na predajcu hračiek, v podobnom prípade by som išiel po predaj. A dajme tomu, že mám novú aplikáciu, novú videohru, nejakú, ja neviem, na Android, tak mohol by som ísť cez propagáciu. Ako mám nejaký nový produkt, o ktorom nikto zatiaľ nevie, a môžem riešiť zvažovanie produktu a značky, respektíve povedomie. Takže tých možností je viac vrátane návštevy webu. To znamená zvýšenie trafiku návštevnosti alebo promá miestnej predajne. Poďme dať predaj. Vysvetloval som, že zámerne to poradie určené je podľa početnosti, a najčas, ako, ktoré tie cieľ sú najčastejšie, a to je ten predaj. Takže dajme predaj. A toto je veľmi dôležité, že typ kampane. Toto je dôležité, aby ste tomu rozumeli. Hľadať alebo search je vyhľadávacia sieť. To znamená, keď si otvoríte Google vyhľadávanie a sem napíšem napríklad tu Barbie. Áno. Tak. Toto, kde je tu reklama, toto, že reklama, reklama je search. Rovnako dole je takisto, keď je, ovšem, tuto není. Môžu byť vždy hore a dole. Takže to je v skratke hľadať. Potom sú tu nákupy. Nákupy alebo shopping je toto, čo tu vidíte v tejto vrchnej časti. To je táto. Niekedy to je po pravej strane. Alebo tu sú priamo nákupy. Áno, toto sú nákupy. Ďalšia vec, ktorú tu máme, a vysvetlím všetky, videoreklama, to je pre YouTube, logicky. Discovery, že objav, je jak na YouTube, tak je na Gmaili. Možno keď ste videli nejaký Gmail účet, bežne používate asi, tak tam máte, že objaviť, ak neblokujete nejakú reklamu. Ja neviem, otvorím si schválne svoj Gmail. Dúfam, že mám spustený blokovač. Aha, vlastne nepustím, lebo tu som v inom účte, ale určite to poznáte, že otvoríte Gmail, tak tam máte, že objaviť. Podobne na YouTube máte, že funkciu objaví, že vám to zobrazuje nové a nové videá. Obsahová sieť, alebo tzv. display, čo to je? Potrebujete najčastejšie k tomu, už dneska už sa použijú všade responsívne reklamy, ale pripraviť si nejaké baneríky. To znamená, partnery, ktorí sú v sieti Google AdSense, alebo napríklad priamo nejaká partnerská sieť Google, to znamená, vy máte nejaký web a chcete zarábať na náštevnosti, lebo píšete články, blog, tak môžete umožniť sa v krátke zákazníkom Google, aby u vás mali bannery. Takže to je jedno, či je to nejaké spravodajstvo, blog, alebo proste nejaký, nejaký informačný web, takže obsahová sieť umožňuje mi v podstate reklamovať na nejakom odzokách v cudzom webe. Potom si môžete filtrovať, že ktoré to budú. Ako v našich končinách ste možno počuli, sa riešilo to, že nechcem napríklad v skratke inzerovať na nejakých stránkach, ktoré ja neviem, v nejakých konšpiračné teórie, hoaxy. Často sa to vyfiltrováva. Sa vás agentúra môže opýtať, že to, nechcete to náhodou vyfiltrovať? Alebo sa niekedy filtruje, že aby to neboli nejaké detské weby. Hej. Takže takéto sú možnosti. A potom je tu novinka, no, novinka, už je to nejaký pol rok, skoro rok, takzvaný max performance alebo maximálna výkonnosť toto je inak typ kampane, ktorý teraz ideme použiť paradoxne. V hľadaní vo všetkých týchto typoch sa dajú ako keby do veľkej miery nastaviť skoro všetky parametre od ceny a dá sa to kombinovať okrem manuálneho napríklad manuálnej stratégie definovania cien, nejakých limitov aj s nejakými automatickými, ale toto maximálne výkonnosť je o tom, že sa využíva umelá inteligencia AI Google a vy chcete Áno, ono sa to volá, že max výkonnosť alebo maximum performance. Takže chcete mať s tým kvázi čo najmenej roboty a chcete, aby umelá inteligencia Google sa s tým nejakože vysporiadala. Keď hovorím o umelej inteligencii, tak aby sme rovno húpsli na tú ako keby sféru. Keď si veľa ľudí predstaví umelú inteligenciu, tak si niekto predstaví nejakého chatbota. Toto je Kuky. Neviem, či Kuky poznáte, ak nie, zoznámte sa. dávam do chatu. Možno ste zaregistrovali, že aj Tatra banka alebo niektoré iné organizácie už majú svojich nielen chatbotov, ale využívajú napríklad normálne na komunikáciu nejak v rámci nejakého metaversu nejaké identity. Takže tu, na keby sme sa prihlásili, snad sa mi to podarí. Skúste si vyskúšať kuky. Áno, súhlasíme s Diablom. Áno, Takže predstavujem vám kuky. Všimnite si tam discord video chat, takže ahoj, som kuky a tak ďalej. Som s tebou v dispozícii 24. Aké tvoje meno? Aj, Miroslav. Takže v skratke... Um, Dokáže na základe analýzy textov v podstate riešiť nejaký vidíte, nejaký keď poviete, že povedzme, aké počasie, vtip a tak ďalej. To nie je nič nové, to už tu máme cez 20 rokov, to si pamätám, 20 rokov dozadu sme niečo podobné takisto riešili, programovali, poký sa to, volalo, bola to 16-bitová aplikácia. Takže takéto nejaké chatboty už boli predtým, akorát sú premakané, lebo už máme nejaké kontextové mapy, umelé neurónové siete, čiže umelá inteligencia sa výrazným spôsobom posunula. Víte, že dá sa to robiť dokonca voice Toto veľmi často viete, aspoň využiť nejaké častokladené otázky, keď sa vás pravidelne niečo zákazníci pýtajú, viete toho chatbota samozrejme naučiť na nejaké báze otázok, čím viac dát bude mať, tak tým sa vie samozrejme lepšie učiť a vieť potom interagovať s tými ľuďmi. A uh, ak to môže byť super, tak to môže byť úplne fiasko. Mm, napríklad fiasko, ktoré ma napadlo, tak uh, v Bratislave je jedna sieť um, občerstvení, aj som zabudol, ak sa volajú teraz, super, na to už tako napadne, už neskoro, ktorí si integrovali chatbota a um, oni napríklad robia dobre, nazývame to, že palacinky alebo zákusky a takéto veci a toho chatbota integrovali tak, že to bola katastrofa, stále sa vás pýtal nejaké hlúposti, divné veci až sa di správal divne, že proste nejde len o to, že investovať veľa peniazy do nejakého chatbota, ale treba venovať dostatočnú pozornosť jeho vlastnostiam, aby sa napapal, aby rozumel. Takže není to proste robota, že cez noc si niečo nakodím alebo na čo nahodím, ale dneska ani tá vytvorenie toho chatbota nie je až také zložité, ako v skratke vyhrať sa s tými vlastnosťami, otázkami a tak ďalej. Samotná finančná správa používa napríklad taxanu, možno ste určite už videli, že keď ste podávali aj nejaké daňové priznanie, alebo sa zaoberáte, takže keď si dáte, že napríklad taxanu, tak tu je taxana, čiže chatbot finančnej správy, čiže toto, čo vidíte, je realita, hej, to ne, že budúcnosť, to je proste tu a teraz. že máme tu chatbotov, dajú sa používať, vidíte, že môžem pokračovať aj stránkov messengerom, takže ahoj tak sa na... Tak, tu samozrejme som povoloval všetko, ďalej, či tomu rozumiem. Vidíte, a tu už máte okruhy téma zadanie, aby to nebolo o tom, že sa rozprávame, ja neviem, o čom. Dobre, a teraz tá umelá inteligencia samozrejme môže byť integrovaná nielen do nejakého avatara, do nejakého, nazvime to, nejakej, nejakej umelej identity alebo nejakej persóny, ale môže byť integrovaná aj v podobe kampane, že väčšina tých parametrov sa vie nastaviť automaticky na základe toho, že bude spustená kampaň, budú robiť nejaké diagnostické testy, analýzu sa web stránka a množstvo, množstvo iných parametrov toho hodne. A on sa snaží potom na základe toho nájsť tú správnu kombináciu parametrov všetky a fakt, že je to hodne, aby ste získali, nazvime to, čo najväčší počet, samozrejme, konverzií. Dobre. Um, schválne dajme maximálnu výkonnosť. Vidíte, že on, si, on sa opýta, že dobre, tak chceš maximálnu výkonnosť, ale asi by si chcel začať sledovať aj tie predaje ako konverzie na webe. Logicky. Povedal som, že pri Google Ads alebo pri väčšine týchto reklamných systémoch stačí len zaplatiť ale celozaj to treba na, na konfigúru nastaviť. Minimálne v prostej Google, aby som mohol samozrejme začať zkrátka zarábať, ale na webovej stránke väčšinou netreba urobiť nič, ale to slovo väčšinou. No, chcete minimálne vedieť, že koľko konverzií typu predaj sme získali prosím som Google Ads. Takže práve preto sa tu na vždy vytvára konverzná akcia a nainštalova sa kód sledovania priamo do vašej webovej stránky alebo do webovej aplikácie a väčšinou sa inštaluje do patričného miesta, napríklad ďakovacia stránka, thank you page, takzvaný, že ďakujem, že si sa nakúpil, ďakujem, že si sa registroval, ďakujem, že si, ja nem stiahol pdf -ko, alebo video alebo čokoľvek. Možnosti inštalácie sú pomerne priamočiare. Viete ten kód nainštalovať priamo tu na dohlavičky. Toto je kus kódu, toto je chodom JavaScript. Je pomerne jednoduché asynchronné spracovanie. Vždycky toto je kód, ktorý sa používa na identifikáciu, že áno, je to priamo tento Google z účet a vidíte, že je tam značka, že JS, JavaScript a objekt, anonimný dátum, ktorý dáva tzv. Uh, daytime, aby som videl, že za aký dátum, za aký čas. Samozrejme, ak o tom absolútne nič neviete, nič sa nedeje, dá sa tu na potom tá značka, keď dám hotovo, odoslať pokyny z webu. Každá kampaň, či je to vyhľadávacia, max performance alebo čokoľvek iné, má názov. Takže logicky, keď je to napríklad slovenská kampaň alebo napríklad na slovenský trh, tak by sme dali, že SK. Potom by som si separátno spravil pre Česko. Dám si, že Sales alebo Performance, aký názov si vyberiete, taký budete mať. Môžeme to nechať zatiaľ takto, že Performance. A my konkrétne budeme teraz robiť kampaň, ktorá sa týka napríklad hračiek alebo nejakej vybranej produktovej kategórie. Takže môžeme si otvoriť to hračkarstvo. O, uh, A reálne by som za, zákazníkom začal komunikovať a pýtať sa, no tak ktorá kategória vám robí, vymyslím si, uh, najväčší obrad, kde máte najlepšie marže, kde je najlepšia ziskovosť. A mi povie, a Lego nám ide. No dobre, tak ideme do Lega. Lego ľudia majú radi, tak sme mohli spraviť, že Lego. Môžem vám ukázať, čo sme my, a my aktuálne riešili. Um, my sme riešili v rámci performance tri konkrétne produktové kategórie. Riešili sme všetky kurzy. Neviem, či som vám to ukazoval, ale môžem vám to dať potom k dispozícii. Takto vyzerali nejaké podklady, ktoré sme pripravovali ku Google Ads kampani a my potom aj dámy si sa mohli inšpirovať. Normálne v Exceli si pripravíš takto proste na hárko alebo si to pripravíš Google, či to všimnite si celoročné predplatné. Celoročné predplatné sa týka všetkých našich online kurzov. Je, že by som si robil reklamu, aby ste pochopili ten kontext, že čo reálne sme robili alebo čo robíme. To znamená, máme kategóriu so všetkými kurzami, ktoré sú nás niekto môže kúpiť. Čiže predstavte sa so tak, že všetko chcú tí zákazníci. Hej? A zároveň tu máme, že programovace jazyky, tak je to v skratke jedna u nás celá produktová kategória. Ak tam bolo Lego, tak my tu máme, že programovace jazyky. Čiže otvorím si napríklad tu na programovacie jazyky zistím, že tam je myslím si 53 kurzov, tak ľudia si môžu kúpiť ročné predplatné čisto na túto celú v skratke kategóriu. Áno, easy. Dobre, takže vrátim sa naspäť. Čiže my si dáme Lego, dáme pokračovať. On mi teraz povie, že počuj, že keď som tam náhodou predtým niečo vyklikával, tak môže sa stať, že vám to tam zostane. Takže ak tam budete mať koncept a on sa to snaží priebežne ukladať, takže keby vám to vypadlo, tak sa k tomu viete dostať, ale ja chcem začať nové. Vy to tam neuvidíte, lebo som tam nič nevyklikával zatiaľ. Tak. Dobre. Super. A ideme na to. Rozpočet. Minule som hovoril o ROASE, hovoril som o nejakých hodnotách, takže... Aj keď táte nejakú nižšiu sumu alebo vyššiu, to, Tuto sa s tým hráme, tuto môžete experimentovať. Každopádne my máme nastavené tie ceny okolo 30, 60, 65 eur. Kúne si dám nejakú, maximálku, daj mi nejakých 65. Takže nastavil som si denný rozpočet na 65 a on mi tu nárovno dá odhady. Toto je tzv. prognóza. Skoro každý zákazník chce vždy vedieť, môj kolega má takú peknú otázku, že čo to koštuje. Tak za 65 tvojich očí, by sme mohli získať 73 konverzií. A cena na konverziu tým pádom bude 6,2. Áno, toto je len podiel. Easy, hej? Dobre. Teraz. 73 konverzií znie celkom dobre. Ja ešte urobím jednu vecičku. Keby ste toto potrebovali identifikovať pred tým, že čo to koštuje, vrátim sa naspäť do Google Ads, tak je tam priamo nástroj na prognozovanie, čiže teraz vyklikávame novú kampaň, využívame Performance Max, to je taká teraz móda, všetci to testujú, všetci to skúšajú. Takže ja si to otvorím. Ak sa vám ukáže, že keby ste niekedy chceli vedieť, že ak sa pýtal môj kolega, čo to koštuje, alebo zákazník sa opýta, že a koľko by mohlo byť takých konverzí na nejakom kľúčovom slove. Tak v pravom hornom rohu vážení vždycky máte položku, ktorá sa volá, že nástroje sú že nástrelo je tam taký francúzsky kľúč. A všimnite si, tu je plánovač výkonnosti a plánovač kľúčových slov. S týmito dvomi nástrojmi by ste sa mali zoznámiť, pretože predtým, než idete pripravovať, alebo teda idete vyklikať tú kampaň, mali by ste mať pripravené kľúčové slova. Ako ich zistím? Skrz plánovač. Takže keď si kliknem na plánovač kľúčových slov a chceme vedieť, čo ľudia najčastejšie vyhľadávajú, tak môžem v skratke tu na objaviť nové kľúčové slova a tu získať potom tie prognózy. Dobrá správa je, že keď ten dotyčný má web, čo má vždycky, keď to ideme reklamovať, môžem zobrať hlavnú stránku alebo podstránku s tými stavnicami LEGO. Takže keď si sem kliknem na objaviť nové kľúčové slova, nezačnem konkrétnymi kľúčovými slovami, ale ideálne začať webom, aby si to mali jednoduchšie. Môžem opäť použiť celý web, mohol by som iba túto web stránku, takže vidíte, by default je celý, ale kľudne si dajme len to Lego. Dáme načítať výsledky. A hľa, už tu máme, čo ľudia najčastejšie hľadajú. Takže poďme sa na to pozrieť. Toto si zavriem, túto časť si zabalím, kolapsnem a vidím, že LEGO Friends, LEGO Duplo, LEGO Friends 2021, vidíte jednotlivé hodnoty, odporúčam si to tu nazoradiť, podľa priemerného počtu vyhľadení zase. Len na to klikneš a máš to zoradené. Čiže ľudia najčastejšie hľadajú, že Lego S. Neviem, či je to produktová rada, či je to preklep, či je to názov LEGO, a to by som komunikoval priamo s tým dotyčným svojím zákazníkom, by som to identifikoval. Potrebujete domenové znalosti. Potom vidím, že Lego Friends. Zároveň im, že tam je sezónnosť, ľudia brutálne kupujú lega, keď ide november, december. Hlavne vidíte, v novembri už ľudia predkupujú lega. Hej, to brutálne, hej. Tak, vidíte, že hodne ide Duplo, Harry Potter, Minecraft, toto budú, vidíte, dráčik, LEGO, toto budú moje kľúčové slova. Podotýkam, keď nesom som dráčik, tak tam nebudem vyberať dráčik Lego keď nebudeme predávať Lego Harry Potter, tak ho vyberať nebudem. Čiže pýtam sa zákazníka, máme Lego Harry Potter? Máme. Máme Lego Duplo? Máme. Minecraft? Máme. S? Máme. OK, takže takto si povyberám všetky kľúčové slova, ktoré chceme používať a tu si z toho vyrábate, že plán. Áno, tu si vyrábate z toho plán. Takže takto si povyberáte všetky relevantné kľúčové slova. Opäť ukážka u nás, toto, čo tu vidíte, už sú pripravené texty a potom v prezentácii odo mňa budete fasovať a dávam moju si moje riešenie, čo som si myslel. A to je takáto štruktúra pre kľúčové slova. Takže toto je vzorová štruktúra, ktorú ukazujem študentom, keď ich učím analýzu kľúčových slov, sa so budete robiť, učiť vo vyššom ročníku, tu budeme robiť detaľne, tu sú sedačky, pouky a tak ďalej. A že som na tam nedal... Á, dobre, už počkajte. Nedal som vám tam tú našu? A tu vám také tak pridám. Každopádne tu nám máme aj ja kurzy Excel, aj im, kurzy programovacie jazyky, kurz Python a tak ďalej. Takže potrebujete mať pripravené tie kľúčové slova. Ako je ešte raz zistím, skrz plánovač kľúčových slov. Takže takto si to tu vyklikávaš, Lego Creator, Lego Architecture. Samozrejme ešte raz všetky tie kľúčové slova, ktoré sú relevantné pre ten biznis, reálne tie produkty môžeme proste predávať. Tak, kľudne, keď musíte odísť, môžete odísť, bude to potom k dispozícii. Všimnite si, tu si viem tie kľúčové slova, sa môžeme pridáť bez problému, ale mohli by si tu na to, že kopírovať. Dám kopírovať a teraz pozor. Kliknem znovu na tie nástroje, inak tie kľúčové slova potom tu na pravom hornom rohu si ich stiahnete v CSVčku, áno? keď sa vrátite znovu na ten plánovač kľúčových slov, tak tu sú, že objem vyhľadávania prognózy. Keď sa to kliknete, sem viete potom ten Excel, respektíve CSV, nárať, alebo sem viete normálne prilepiť tieto kľúčové slova a oni vám povedia, v skratke, že som inachodom v tom istom, akurát budete za chvíľu v prognózach, takže všimnite si, tu sú že uložené kľúčové slova a tu keď kliknete na prognózu, tak si viete povedať, že koľko to teda koštuje. Takže v rámci svojho plánu môžete získať 520 konverzií za 140 eur pri dennom rozpočte 4,38. Nech sa páči. Konverzný pomer 17,10, 17, 17 no normálne idem do legás, idem mi dneska predávať. Honota konvere 3,49. Vážení, tie čísla vyzerajú super. Samozrejme, reálne to môže byť horšie, aj lepšie. Tu nám máte možnosť vidieť aj potom ten ROAS, a priemernú cenu za klik, respektíve za akciu, konverzie. Toto je fajn, super, takže tuto máte ako keby nejaké tie odhady, z čoho môžete vychádzať, čo je super, viete sa s tým pekne pohrať. Pozor, či máte vybraté Slovensko alebo akú oblasť, takže tuto máte v skratke na základe tých kľúčových slov prognózy, hej, to znamená predpovede, že koľko by to teda mohlo koštovať, aby ste vedeli, že ako to celé funguje. Aspoň nejaké čísla, hej, že vám to úplne z prsta. Dobre, chceme sa zamerať na konverzie alebo na hodnotu tej konverzie. Vidíte, konverzie sú akcie na vašom webe v aplikácii, v obchode, ktoré si sami definujete, alebo hodnotu konverzie. Všimnite si v prípade hodnoty, hodnota, ktorá pridržuje akcia výkonne vašom webe. Samozrejme, v tom, v tom prípade je ideálne mať dobré sledovanie konverzií. A po tým máte nastaviť cieľovú návratnosť výdavkov za reklamu. A tu je ten Roas. Ak si spomínate, minulo som spomínal, že je celkom vhodné urobiť to v pomere 4 ku 1, čiže 210-percentný roas. Takže môžeme si tu dať 150, povedzme. Tak. Teraz. Akvizícia zákazníka. Optimalizovať kampaň na získavanie nových zákazníkov. Kampaň pre ponúka rovnaké ceny pri nových a existujúcich zákazníkoch. Viete to optimalizovať, to znamená nových zákazníkov potom viete samozrejme iným spôsobom uh, priradzovať na základe týchto konverzií. Toto je dobré, umelá inteligencia už s tým vie pracovať, aj keby ste to nevybrali, tak nič sa nede, viete ponúkať cenu len pre tých nových zákazníkov. Takže keď nedáte optimalizáciu, nemusíte, ale viete pracovať s novými zákazníkmi, lebo ak si spomínate, vysvetloval som dneska, že vracujú sa zákazníci, sú často ľudia, ktorí budú dlhšie na webe, lepšie konverzné pomery, takže nový zákazník býva väčšinou drahší. Takže logicky niekedy do neho chcete vložiť viacej peniazí, bo viete, že keď budú tí ľudia spokojní, tak sa opakovane vrátia. Paradička. Dajme ďalej. Vyberiete si oblasť. Nech tam nevidím, prosím vás, všetky krajiny. Ani Slovensko tam nemusí byť celé, ak nie ste fakt veľký. Kľudne si berte konkrétne mesta, takže dáte si oblasť cez rozšírené vyhľadávanie si vyberiete, ja neviem, že je to Bratislava, či kraj alebo mesto, takže ja môžem dať rovno tu na mesto Bratislava, povedzme, že budem predávať v Trnave, tak dám Trnava, vyberiem si tu na zacieliť. Môžete samozrejme logické aj vylúčovať, takže vyberte si nejaké miesta, aby som skratke videl, že ste s tým trošička pracovali, že máte šajnu, že ste, že máte trošička prehľad, dáme uložiť, vidíte potom, aký je celkový dosah, tzv. reach. Jazyky, prosím vás, nie všetky, ani nie len Slovenčina. Veľa Slovákov si nevie nastaviť ani prehľadač po slovensky, lebo si kúpili notebook v Alze, majú všetko po česky, alebo majú operačný systém po česky. Odporúčam kľúňa angličtinu, češtinu, aj nemčinu. Je tu veľa firiem, napríklad Dell, Lidl, Kaufland, všetko majú po nemecky. Toto si tu všetko doplňte. Sú tu ešte ďalšie nastavenia. Odporúčam s tým vyhrať. Spúšťa reklamu celý deň alebo len od do. Máte nejaký prime time, ktorý to chcete určite, takže porozmýšľajte nad tým, kedy sa bude spúšťať, spúšťať reklama, kedy sú vaši zákazníci online, opäť v Analytics sa to viem identifikovať. Rovnako, štandardne platí, že teraz, keď nastavím tú kampaň, spustí sa od 2.12. a neukončí sa. Ja viem povedať, že nie dneska, ale napríklad začneme od pondelka. A väčšinou keď máte projekt, tak by to bolo vymyslím si do 24. alebo vymyslím si do určitého dátumu, do kedy to chcete. Aby sa nestalo to, že potom vám to bežete z Vianoce a zbytočne miniete rozpočet a máte nervy. Takže to si viete opäť nastaviť. Tu sú parametre, ktoré sa dajú nastaviť pri rozšírení. Dobre, dajme ďalej. Tak. A raz je to podstatné a to sú vážené podklady. Podklady znamená, že tu budú náhlady, to znamená obrázky, logá. Takže odporúčam sa vyhrať s tým, zobrať si logá vašej organizácie, vložiť ich tam, vypýtajte si PNG alebo nejaký, nejaký, vektor, aby ste ich mohli spracovať. A ukážky nejaké od nás. Takto vyzerá display, reklama, banerík. Všimnite si obrážček, textík, nadpis. Takto vyzerá napríklad YouTube, hej, že learn more, nauč sa viacej, nadpis, textík, nič strašné. Takto vyzerá vyhľadávacia sieť, to je ten search, keby ste si vybrali nadpis, description, odkazy, takto to vyzerá v Gmaili, opäť obrázok, toto bude názov, nadpis, popis, Takto vyzerá náhľad kreatívy, keď máte Discovery Feed, to je to objavenie, či už v Google vyhľadávaní, niečo podobné má aj ten Gmail v tom Discovery. Takže takto vyzerajú v skratke nejako tie formáty. Odporúčam si to pripraviť normálne takto v klasický vek celý, že dáte si nadpisy, dlhý nadpis alebo rozšírený, klasické a potom loga. Normálne si spravíte odkazy na to, takže viete to všetko ponahrávať a pripravíte si normálne takto pekne odkazy. Vidíte, my robíme teraz kampaň na celoročné predplatné a potom na programovacie jazyky, kancárske balíky, analytiku a business to business, keď chceme osloť firmy. Takže toto vám dám k dispozícii, aby ste mali nejakú inšpiráciu. Dávam k dispozícii potom aj tú štruktúru na analýzu kľúčových slov. Toto väčšinou získate pomocou toho nášho plánovača kľúčových slov, ktorý máme v Google Ads. Takže pohrajte sa prosím a s tou kreatívou. Takže tu na treba ponahrávať buď videá, alebo si môžete robiť čisto nejaké textové reklamy. Tu si v skratke budete môcť vybrať, že ako vyzerá vyhľadávacie asi, to je ten search, takto vyzerá Gmail, takto vyzerá YouTube. Samozrejme pre ten YouTube platí, že tam chceme mať obrázok. Takže ide len o to, aby ste mali šajnu, ktorá kampane, ktorá, ako vyzerá ukážky. Nemusíte sa s tým nejako, jak to povedať, že Ide o to, aby ste boli v obraze v tomto predmete, že ktorá e, siede, ktorá, ktorá je ktorá a aby ste si hlavne vyskúšali tú performance, hej, napríklad túto. Ale keď dáte čisto len tú textovú, alebo si berete obsahu, kľudne môžete, hej, vyberte si, čo chcete, čo vám srdcu milé, a ak chcete robiť banerovku, ten display urobte. To je táto obsahová sieť. Keď chcete robiť discovery, urobte. Ano, keď chcete čisto YouTube, urobte, vyberte si, čo chcete. Uh, Tuto performance som vyberal, preto by ste že tam je všetko. Ano? A hlavne uh, je s tým častokrát menej roboty, lebo je tam tá umelá inteligencia, ktorá sa s tým vyhrá. A teraz. Niekto mi začne hovoriť, že ale ja nesom až taký dobrý kreatívec s tými textami. Posledná vec, ktorú vám chcem dneska ukázať, seriózna vec, je využitie umelej inteligencie na tvorbu textov. Takže čo vám vrelo odporúčam, je nástroj Copy.ai, AI, ktorý si ešte dneska prosím zotvorte. Keď sa zaregistrujete na Kopie AI, máte možnosť na základe URL, to znamená na základe priamo nejakej konkrétnej url príslušného produktu alebo celej web stránky, tam continue with Google, si vygenerovať na základe umelej inteligencie texty. Takže ja si to otvorím a ukážem, ako to funguje. Texty si môžete myslieť sami samozrejme, alebo môžete zapojiť aj umelú inteligenciu, lebo som dneska ukazoval chatbot. Vidíte, že aj priamota, ten Googlec má integrovanú umelú inteligenciu, ale môžete to brať na pomoc s Chvíľku to trvá, kým sa nalogujete, ale odmenou za to bude, že budete môcť si vyrobiť svoj prvý projektík. Tak, pomeň na to. To môžeme zavrieť. Tu nadáte rovno, že vytvoriť nový projekt. Tak, teraz ako ten projekt sa v skratke bude volať? No, tak robíme PPC kampaň, takže sem si môžete dať, že PPC kampaň a dajme si, že online kurzy. Tak, tu by sa mohol normálne začať popisovať ten produkt, alebo by som tam začal riešiť, ja neviem, PPC kampaň pre, ten, pre tie hračky, Viete zároveň, umelujem, umelujem, povedať, aký bude tone of voice, akým sú budete komunikovať priateľsky, uvoľnenie, profesionálne, a stvariť ako intelektuál, empatický, ale predtým, než tu budete takto mu dávať nejaké údaje, výborná vec, v bete, ktorá vám dosť pomôže, je tento super charge, ktorý funguje tak, že dajte mu odkaz priamo na nejakú webovú stránku, napríklad na hlavnú stránku alebo hlavnú doménu. A on to vie analyzovať a na základe toho vie identifikovať tie texty. Toto je síce v bete, ale je to výborná vec, ktorú môžete. Všimnite si? Mám tu, že... Vysvetlite, ako tento produkt, že... Ja neviem, že to je, 10 5 rokov, hej, že toto je web stránka, kde sa môžete učiť rôzne veci o hodom počítačov a internetu. Alebo aké sú unikátne aspekty tohto produktu. Ponúka online kurzy, rôzne témy od IT marketingu až po kancárske balíky obrovský výber kurzov, až 376 kurzov, ktoré si môžeš vybrať. 10 rokov robíme tréningy. Všimnite si celkom slušné. A my to tam máme po slovensky, nie po anglicky. A pre koho je to určené? Autonsky to identifikoval. Takže toto vám vie pomôcť a teda, až keď dáte create content, samozrejme, toto si upravíte, ak vám tam niečo nesedí, tak magically creating copy. Čiže umelá inteligencia mi tu na pripravila obsah. Tak a zároveň sú tu celé časti pre sales, a pre social media, digital ad, pre produktové popisy, pre copy. Takže keby som to napríklad nakrmil tým legom, vždycky cez nový projekt si vyrobíte ďalšie a ďalšie hračky, PPC, Lego. Opäť by som si pomohol superčaž, lebo som strašne lenivý. Už keď máme tú umelú inteligenciu. Use. No čo aj môj. Som mu nejak nechce. No. No, niekedy sa môže stať to, tu je dobre potom vypnúť si blokováč, že keď je tam napríklad tá štruktúra web stránky plná obrázkov, málo textu, tak sa môže stať neúchodom to, že um, tam bude tých informácií málo. Takže štruktúra webu je veľmi dôležitá. Každopádne, keď ten superčarž nebude fungovať korektne, tak vždycky môžete urobiť to, že tam doplníte obsah a potom mu poviete, aby vygeneroval celkový ten obsah pre reklamu, pre web a tak ďalej. Takže určite si vyskúšajte kópie aj. Tento, vám, tento nástroj vám vrelo odporúčam si vyskúšať, aby ste mali možnosť vidieť, že v akom stave umelá inteligencia, čo sa týka tvorby textov. Toto vám môže pomôcť k tomu, keď rozmýšľate nad tým, že aký bude ten popis, aký bude ten rozšírený popis, takže aby ste si mohli pomôcť niečím takýmto. Dobre.